ďalších diel, že sa mi prvý diel dojebe. Čo bude ďalej? Plánujem už oznámko ešte to globálnu Facebooku a potom také League of Legends a potom také funny videa, ktoré mi pošlete link a ja to natočím a dostanete to pozrieť a odberie. To vám chcem povedať, že pokiaľ prekročíte hranicu 50 lajkov, tak sa dozviete, čo bude. Nebudem vám to spojovať, uvidíte, čo bude, keď dosiahnete 50 lajkov, bude 50 odberateľov, za 50 odberov, za dekovačku natočím, ale proste bude brutálne, takú dekovačku vyšla. Takže pokiaľ ja sa vyučil niečo vám rozprávať, je to iba minúta. Takže keď má niečo vám rozprávať, tak sa na vás uzrieť, že zatiaľ. Takže som naspäť, som zase, už som von, ako idete cupitkám zo školičky. Čo som chcel ešte povedať? A som vám nevravil o tom, tak som rozbehnul témy. Chcem ich fakt brutálne rozbehnúť. Samozrejme, že musíte v tom pomôcť. Musíte povedať, že mám ako prvú tému. A proste tak. A to, že chcete určite vedieť, že čo to bude, takých 50 zberov, prozrám to. Dozviete sa, keď ma pozdielate a dovrším tam tých 50 zberov. A ešte nemá pre mňa odber, tak ho tam dajte. A keď ešte nemáte ako, že ma poradte iným a tí, čo ste noví, tu práve vy môžete aj dozvedieť, čo bude nové, samozrejme, hej. A proste pozdieľajte ma, určite ma pozdieľajte proste a pomôžte ostatným sa dozvedieť, čo bude 50 odberov. To určite chcete, takže ľudia, fakt prosím vás, mi napíšte teraz pod toto videjko, boli ma strašná ruka, mi napíšte prosím vás pod toto videjko, čo zítra by som ako prvé rozberala ako tému, pretože fakt neviem, mám jedno, ale neviem, prosím, musím vedieť, chcete aj vy, fakt mi prosím vás, poradte, čo ako prvé rozberať tému, takže, OK, určite ma pozdielajte, povedzte aj ostatným, poradte mňa im a pokiaľ sa vám toto videjko páči, dajte like, komentujte, odberajte, zdieľajte a pokiaľ nie, tak si počkajte na ďalšie videjko. Takže učím sa s vami a zdieľajte ma po iných po iných sociálnych sieťach, takže a fakt vás o to prosím.